knižku pokrstíme Marko aj Zuzka spolu s týmito bylinkami. Skúste si to nejak rozdrobiť vlastne a samozrejme ešte pozývame aj Marianu, poď medzi nás. Ja vám podám knihu. No a samozrejme, hádam, máte pripravené nejaké želania. Tak prvá súdička, chcem popratiť do knihy, nech si nájde čo najviac čitateľov hlavne a nech je to takým takou predzvesťou toho filmu, nech si každý v tom nájde niečo a nech sa hlavne teší na to celé, pretože ja sa teším, Mariana, sľubujem ti, že dnes večer začnem čítať. No Mariana, ja som rád, že sme už teda... A ostal ticho. Nech sa páči. Z tohto budeme variť možno aj neskôr. Prosím ťa, na veky vekov opatruj. Super, takže nech sa knižke darí. Ja som tiež začal čítať, je úžasná, naozaj ju odporúčam. Možno ešte pri tejto príležitosti máme tu liečivé bylinky a keď vás už tu všetkých mám, tak možno taká patetická, ale otázka, nedá mi ju nedať, čo teda vylieči vašu dušu, keď je taká rozorvaná. Samozrejme, neviem, či sú to bylinky, ale skúste povedať také tajomstvo. Začne Marianu možno. Fúha, to záleží, akého druhu je rozorvanosť duše. Ale najistejším liekom je prítomnosť rodiny. Ja, aby sme boli zdraví a aby ten film zasiahol do srdiečka. Určite tá rodina, ale muzika, samozrejme. Ďakujem veľmi pekne, potlesk a v tejto knižke želáme, aby mala čo najviac čitateľov. A teraz si spolu pripijeme. Nazdravie. Tak nech sa darí. Ďakujem pekne, Mariana, možno by som sa tebe ešte nechal na chvíľočku, že tie dve vety na úvod, komu by si chcela ešte poďakovať. Lebo počuli sme to na úvod, ale myslím si, že si to zaslúžia.